Začiatkom apríla zaviedlo mesto v súvislosti s koronavírusom nové opatrenia. Týkajú sa najmä ohrozených skupín, medzi ktoré patria hlavne seniory. Hlavné mesto už pred časom spustilo senior linku, ktorá funguje denne od 8. do 17. Môžu sa na ňu obrátiť seniory, ktorí potrebujú pomoc či informácie. Po novom sú pre seniorov k dispozícii aj psychológovia. Na senior linku najnovšie pribudli psychológovia v časoch medzi 13. a 17. hodinou v pondelok až piatok a seniorom pomáhajú zvládať stres a nával informácií. Ak operátor na linke vyhodnotí u volajúceho takúto potrebu, tak ho prepojí automaticky na psychológa. K ohrozeným skupinám patria aj ľudia bez domova, ktorí majú v súčasnosti problém s prístupom k pitnej vode a k základnej hygiene. Pomôcť by mali hygienické stanice. Tie sú zatiaľ osadené na troch miestach. Na námestí Hraničiarov v Petržalke, potom vo Vrakuni pri známom tzv. Pentagone a napokon na námestí SMP. Hovoríme o cisternách s pitnou vodou, ktoré sú napojené na žľaby a toto opatrenie má pomôcť, aby ľudia bez domova mali zabezpečený prístup k pitnej vode a k základnej hygiene. Nové opatrenia sa týkajú aj mestskej hromadnej dopravy. Dopravný podnik denne dezinfikuje vozidlá, vodičia obdržali dezinfekciu na madlá. Podľa nového pokynu by mali vodiči madlá vydezinfikovať počas služby aspoň raz. V mestskej doprave pribudli aj nové oznamy. Vyzývajú na dodržiavanie bezpečného odstupu cestujúcich vo vozidlách, aby cestujúci obsadzovali iba sedadlá pri okne. O opatreniach budú informovať aj akustické hlásenia. Po novom boli v rámci mestskej hromadnej dopravy vytvorené aj špeciálne služby. Tie zabezpečia dezinfekciu vozidiel v premávke na konečných zastávkach. Pre televíziu Bratislava, Natália Babicová.